Tak jednoznačne musím odporúčiť magnetické rámy Megifram. Sú naozaj dobrým pomocníkom. Ahoj, to sa Ondrej. Venujem sa vyšívaniu. Ideme si urobiť taký test na magnetické rámy Megifram. Naozaj každodenným pomocníkom. Musím povedať, že naozaj kvalitné produkty. Magnetické, silné, držia. Vlastne sú. Nezlomí ich niekto len tak. Toto ale nemohneme. Urobíme si na to taký trošku testík vyššej nosnosti tých rámov, aby sme zistili, že vydržia, nakoľko pri práci sa človeku často stáva, že to popadá, že sa to porozbíja a treba to nejako skúsiť, tak urobíme malý testík. Tak, a ideme sa na to pozrieť. Na prvý pohľad skutočne rámu nič nie je. Je polámaný. Vydrží čo to asi. Ani nie je doodieraný. Ako nový. Tak jednoznačne musím odporúčiť magnetické rámy Megifram. Sú naozaj dobrým pomocníkom. Čo s nimi ešte môžeme poskúšať? No tu už sme tou váhou teda mu zabrať dali. Rámu nič nie je. Môžeme ďalej fungovať.